Práve sa nachádzame v Tatrách. A mne toto príde viac ako 10% kopec. Ojojojoj. Počkej, ale to sme blízko stromov. To nesvedčí nič dobre. Ty kokos. Dobre. Ja už len čakám, kedy konečne zapadneme. My nie sme už na Slovensku, my sme teraz v Slovinsku. Mi to prišlo teraz, že to má takých 100 kW toto auto v teréne, lebo proste dal plný a nič to nerobilo, vieš ako? Presne 100 kW toto má. Toto už začína byť také lesnejšie, toto sa mi už ľúbi. Som ti potom faktúru zase. Jazdí to dobre relatívne. Dobre. 3 liter, 400 koní, má to mild hybrid. Si mohli radšej pozor, Karči, Pozor. Ty kokos. Zas tam niečo lieta v tom kufri. Máš taký pocit istoty s tou štvorkolkou a s tými veľkými gumami. Moderní šoféri vedia tak rýchle jazdiť na tých autách, keď majú takéto systémy. Také offroadové. Počul som to bolo mimo aj tých 500 €. Tá spoľahlivosť toho motora bude určite niečo iné ako Land Rover. Na čo počuješ rastia? Na čo počuješ rastia? Takže keď niekto chce naozaj nejaký overlanding a zobrať ho hoci kde niekde do Bosny, na kamene, alebo ja neviem, kde proste do lesov rozbíjať, určite by som kúpil ešte iného. Čaute, dneska trošku neštandardne. Ideme na Bratislavský, či aký to je záhorský TED, čo je teraz taká nová vec. Tuto ideme akurát okolo Devinskej dráhy motokrosovej. S Martinom vzadu. Slovenský TED. S Honďakom a s Karčím, čo má multistrádu a iné veci. A ešte so mnou. -2, -3, tak sme sa rozhodli, že dneska to robíme inač a že si ideme test. Na akom sme aute? Lamoš Cars. To je Land Rover Defender, ročník 23,5? Dobre. 1998. Čo to má, aké fičúrky, že nejaké zdvihnúce podvozku a nejaké... Pneumatický podvozok, redukčnú prevodovku, zamykateľné diferenciály, všetko, čo potrebujeme do takéto blátka. Takže toto sú tí novodobí tetári, ale že ideš proste v zime v aute, že ako traja čuráci, že sme si tu proste sadli, jak takí ITčkári a ideme sa tu proste voziť. Takže vyrievané rukavice máš aj na motorke, aj sedačku, ale zase no. To pointa je proste taká, že ideme si prejsť ten TED, lebo sme ešte nešli, či to vôbec má zmysel a začali sme vlastne, jak je metro a tuto sa ide okolo pola, samozrejme nie cez pola, okolo pola a potom po takej ceste, po tejto modrej, môžeme potom uverejniť aj tú mapu a ide sa vlastne ďalej až niekde na Záhorie, na Pernék a ešte ďalej, takže až neviem, či až na Piesky niekde. Takže ideme si to vlastne celé prejsť, ako keď v podstate neoficiálny ten TST či T, či jak sa to vlastne... Potom ďakujeme chalanom, čo robia tie trasy. Hej, ďakujeme chalanom. Tieto začiatky sú také klasické polné, uvidíme, že či vôbec tu budú nejaké pieskové úseky, alebo to bude tak, toto je tá motokrosová dráha Devinská. Tu neviem ani ako funguje vstup alebo tak, že určite sa tu niečo vyberá. Je skupina na Facebooku. Je na to skupina, hej. Takže keď chcete prísť trénovať na Tenerách a takých motorkách, tak ideálna dráha. Na Honde to skočím, pohode tieto lavice. No, už konečne idem v aute, lebo na poslednom zábehu som zmrzol jak a doteraz ma 3 dní už pália prsty aj na nohách, aj na rukách. Martin vlastne premrzol pri zábehu Hondy najbližšie. Strašne, ešte mám dozvuky z toho teraz na nosných dutinách, na prstoch, ktoré som si musel ohrievať na motore a na nohách, ktoré mi premrzli. Takže vlastne síce ušetríš, keď kúpiš zimnú motorku, jak sme hovorili v decembri, ale neušetríš svojím životom a zdravím. Tak ale nemusel by som to zabiehať, len som nadržaný, chcem to mať zabehnuté a chcem už na tom drtiť poradné veci, tak bohužiaľ, to dám za to. Čo zatiaľ chlapci hovoríte z tohto tetu, že na tom aute? Takže na motorke to môže byť celkom fajn, si myslím, že to na nejaké väčšej adventúre. Pravda, no, keby to pole je trošku také, nie mokré, ale také skôr. Takže v takom blate by som nechcel ísť na motorke, keby to bolo roztopené. Tak na multistrade by som nechcel ísť ani ja, no vieš ako, na 260 kg. Pohode, akože keby to je normálny povrch, nejaký taký majový piesok, tak by to bolo v pohode podľa mňa. A toto už sa to nejak trošku zlepšilo. Písky. Tak áno, lebo teraz dneska je to zamrznuté, takže je to OK, ale maximálne sa šmykneš, že rozbiješ si hubu, ale ináč, keď bude bláto, čo za chvíľu to rozmrzne, bude odmek tento týždeň, tak potom by som to nechcel za ja už. Padol tu taký kacírsky nápad v našej skupine, že sa pôjde na tomto aute nejaký TED do Bosny. Že čas lenivý, ja neviem, niekto alebo kto, kedy, že proste sa pôjdu tie pločná a tieto veci, že by Karči zobral auto a nejaký stán a že proste by sa išiel takýto overland, alebo jak sa to povie. Nápad padol preto, lebo ja som navrhol, ale ja idem realizovať tento rok výlet maj s mojím Daveom Tikom, ktoré vlastním s jedným kamarátom, čo je ročník 96 a je také polorozpadnuté, tak ideme vyskúšať tento rok, že cestu na Durmitor vlastne hore, len musíme počkať, dokým bude rozmrznuté, dokým tam nebude sneh a vlastne chceme prejsť aj časť tetu, ktorá je z Durmitoru dole a vrátiť sa naspäť na ubytovanie. A potom Karči vlastne sa chcel pripojiť, že pôjde on s nami, len potom zistil, že sa pripájal s takýmto autom na potom zistil, že to je
cestný výlet, tak nechce ísť, Ešte sa možno dostanete len do Durmitoru, niekde do Maďarska, možno tam sa dostanete a potom to skončí. Niekto bude musieť akože už máme komplet. Peťa, servisáka od ťahovkára, máme kontakt, takže ten môže byť rovno ready. Výhoda týka je tá, že máme Citroen Jumper v robote, do ktorého sa to dá naložiť. Jak to tam naložíš? Dobre, že je vozík vysokosložný, alebo čo? Budem pripravený so skladníkom, že poviem on, čo chodil v Taliansku a bol bývalý šofér, tak teraz je skladník, tak budem dohodnutý s ním, že keď sa to posere, tak pre mňa dojde a vlastne dá sa to naložiť tak, že si dáš drevo a vidieš tým tykom hore. Ale vieš, čo mi to pripomína, jak čo sú tie špeciálne všetké dokumentáre, jak idú Afriku, nejaké Dakar Rally, všetakí novinári s elektrickými motorkami a potom zistí, že mali za sebou 2-miliónový štáb, čo ich tam nabíjačky, generátory, batožinu im tam ťahali a vieš, že to sú také tie klasické, čo sa aj ten, jak bol ten Bear Grylls, jak sa volal ten typek, čo prežíval v divočine a že on vlastne jedol nejaké Michelin veci tam po večeroch a tak týko pôjde, ale skladníci a odťahovkári budú pripravení na, vieš, že super, že oplatí sa to. Že... Akože spolieham sa na môjho kamaráta Mira, ktorý nám aj servisuje motorky Mercedesy Klampiara a vlastne opravuje aj motorky pomimo roboty. A spolieham sa na ňo, lebo bereme náhradné diely, bereme spojku, bereme proste všetky elektrické veci, ktoré sa môžu pokaziť, ktorých tam není moc veľa. Bereme komplet náradia, takže budeme mať kufor plných dielov a náradia, keď sa to pokazí a dokonca no proste vieme to auto opraviť na mieste väčšinu vecí. Takže spolieham sa na to, že vďaka Mirovi dojdeme naspäť, hej? Ale nemusí to tak dopadnúť. Perfektný využitý čas. Myslíte si, že viete. Myslíme, no. Ale tak je to na 4 noci sme to naplánovali zatiaľ a najhoršia bude cesta tam, lebo pôjdeme od Taru. 13 hodín, takže to bude čistá katastrofa. No to je taký test zatiaľ, že som nespokojný, že je to celkom nuda. Neviem, či to je tým autom, alebo to je tým, že chodíme po asfalte. Myslím si, že všetky tieto poľňacké tety sú nuda aj na motorke, akože všeobecne, pokiaľ neletíš jak šialený. A na aute to nebude nejaká extra zábava, to by sme museli v hlbokom teréne. Tak áno, no problém je, že väčšinou ľudí, čo sú v Bratislave, tak sú radi, že vôbec, keď si kúpia prvú adventure motorku, že vôbec vedia ísť mimo asfaltu, tak ja som sa tiež toho tešil, keď som si vybil Teneru a padol som na poli prvýkrát. Ale akože, hej no. Pozor na tie stromy, neoškryj ten lak. Ale však pohode, Ježiši, počkaj, minus 300 €, hen. Ale prosím ťa. Miro ti to nalakuje, pohode. Odneseš to do Mercedesu. Investuješ do Trumpcoinu a vráti sa ti to naspäť. Ofoliovať, keď už to budeš mať doškrkané, to sa už neoplatí. Hej, pozri, tu natáčaj to, jak to oškreme teraz. Musíme potom natočiť nejaké také, že vieš, také offroadové. Počul som to, to bolo mimo aj tých 500 €. To je jak na tanku, keď ideš, ty sa cítim jak v nejakom tanku, ty v tomto aute. Potom dáme zabrať zvonka, že... Najhoršia vec na tomto aute je to, že má nízko profiláky a to tu plná kazí najviac dojem z terénu, že tu nie sú balvany, lebo už aj Nemci v druhej svetovej vojne vedeli, aj Rusi, že potrebuješ, keď chceš mať a chceš jazdiť veľa offroad, tak potrebuješ vysokú výšku pneumatiky. Ale ty to overthinkuješ, Martin, chápeš? To je jak keď... Problém je, že potrebuješ aj brzdy na cestu, vieš, lebo tam máš veľké brzdy, tak nemáš gumy. To je keď zoberieš gézu proste do offroadu, to je to isté, že to proste to je správne. Ale musíš mať peniaze, vieš, tam není čo na tom rozmýšľať ďalej. Je to tak, je to pravda. Ja súhlasím akože, ja súhlasím. A mne na toto je to pohode, ale naozaj na tie kamene do Bosny alebo niekde tam to vie vydať. No podľa mňa teba skoro budeme ťahať z Bosny ako ty, lebo ty prejazdíš všade gumy a už nebudeš mať náhradné gumy. Tak tam máš, pozri sa dozadu, čo máš tam. Vieš čo, vidím tam nejaký sakel s darčekmi a z Vianoc ešte. Ja hento jedno koleso, čo tam máš a ešte jedno ti nebude stačiť. Však máš 4 kolesa, máš 4 šance, že to pretrhneš. Chlapci, keď chcete mať zábavu na hociakom tripe, tak vždy zoberte Martina ako pasažiera a bude vám tu zozadu vykrikovať do uška, alebo plúd na vás. Tak ale občas si musíš dať pauzu od tej Hondy, ne? Však nemôže byť všetko na Honde. Už mám 470 km. Ešte dve o Honde videa, už začne mať na to nerv. A ja asi. Už ja potrebujem niečo dávať také, čo tam bude aj záživné. By si mohol kúpiť teda nejakú normálnu motorku a nerobiť to len kvôli videnia. Vieš, kedy budeš mať nerv, ešte keď budem hneď za tebou stále, keď budeš na 600. Keď budeš hneď za mnou, to budem v pohode ešte. A keď v teréne budem... auto ide zľava. A keď budem v teréne, budem stále pred tebou, však to je jasné. O tom sa nebavím. On ide asi tiež TED. Či ideš rovno? Či jak? Ja, že na tom aute sa pridal k nám na TED a ide za nami. O teréne sa nebavím, Rasťo. Možno pôjdeš na TED s nami. To je nejaký, nie je to ten náš kamoš, ten motorkový, čo...
No ale ja sa čudujem, že Martin ešte neplače, že musí zabiehať motorku novú, že ju nechce hodiť do Dunaja. Však Tak lebo nezabieháva, lebo vieš, lebo... Však áno, lebo išiel na tom 5 km, premrzol a vlastne si povedal, že nejdeš zabiehávať, takže... Ešte ja som, môj dvakrát zábeh, čo bol, tak som zabiehal v teréne, takže... Ešte povedal, že už mu chýba len 500 km. No... Už len, vieš, a začal zabávať pri 250, takže... Počkaj, mám 460 a chýba mi do 800. Pri 800 vymením prvýkrát, lebo vyrobím najmenej kilometrov. Takže určite nebudem viac ako 800 alebo 900 km nepôjdem. To je zatrst. Ale nepridávame video zábeh zatrst, lebo už je to... No, lebo s tým každý už ráta, že to je zábeh presne, zatrst. takže... Je to... Už si rozplakal, už každý vie, jak sa funguje. 105 sa dá ísť na tej Honde na zábehu, no, takže vytlačajú vás všetky autá, keď obiehate, tak musíte mať kilometr pred sebou rezervu. Podľa mňa reálne tachomotor, ale... Nie je to menej, hej, pozeral som to na tých radaroch a cca 10% to klame ten tachometer, alebo 8. Tak tenera, keď ide 140 a reálne ide 125. Tak ale aby si mal pocit, že je rýchlejšie. No dobre, ideme zase na TED. A to vyzerá byť nejaká diaľnica, ne? To je nejaká žltá cesta, ty. Nie, čo sme preškádzali k nám. Čo je to TED, za TED toto, chlapci? Ideme doprava. To fakt nič lepšie sme tu nevedeli natiahnuť. Pozor, zmestí sa ten? Ty vole. My sme teraz ako keby tí noobs teraz, vieš, že... Dobre. Ojojojoj. Dobre ho to šmyklo, ty kokšo. Paráda. Toto je TED. Ale toto je celkom pekný úsek, akože aj na nejakej väčšej motorke, keby ideš, tak tuto v tejto zákrute by sa dalo dosť slušne potiahnuť a... Ty kokos. Dobre. Porádne palby. Poďme ďalej, lebo tu zmrznem. Sme sa šmykli. Na DV by som dal lepší drift. Na teku? Ale ne, je to strašne už bezpečné a moderné. V tom zmysle, že super, že sa nemôžeš niekde vyhondiť alebo vykotiť, ale ten fun factor ti to nechce umožniť. Vypli sme všetky systémy, čo tu existujú. A aj tak videli ste, že to nezadriftovalo poriadne, takže... Tak to aj neviem, šoférovi, vieš, aj ale s tými koňami, ale šofér ma počúval, teoreticky, dajme tomu, a aj tak to nezadriftovalo. A s tým výkonom, čo to auto má, to musí zadriftovať, keby neviem čo. Takže tie systémy tu fungujú a tá stabilizácia to funguje. OK. Ale uvidíme ešte na ďalšom materiále alebo povrchu. Možno bude nejaký piesok alebo niečo iné, však ideme na Záhorie predsa len. Tak tam to možno zadriftuje, nechajme sa prekvapiť. Ale začínajú tu nejaké piesky, čo je dobré. Wow! By mohlo byť táto veľmi 3D mapa. Koľko bude trvať na tomto aute, dokým sa rozpúka celý interiér z týchto terénnych jazd? Koľko tomu dávate? Už púka teraz. Ale toto nie je ešte púkanie, toto ešte má ďaleko od púkania. To, až ak to funguje, takéto auta. Tu zhodnotíme Land Rover. To nemusíš riešiť. Hej, no vidíme tu, že tu veľa ľudí robí bordel. Tu nejaký, ty kokos. Karči, a čo keby si vypol tú stabilizáciu? To by bola väčšia zábava. Tam si vypni, vidíš to auto tam, tú ikonku dole. Však vyberme tie poistky, nie? Na to ABS-ko, či čo? Ne, tu nemusíme ísť, akože poďme ďalej, však tu sú, netoč bytočne, poďme ďalšie zákroky. tak nejde. Dobre, ja ti nebudem dirigovať do tvojho života. Ale bol tu nejaký tetar, tak, hej no. Len podľa mňa, víš, tá stabilizácia, nájdi na ChatGPT, kde sa dá vypnúť tá stabilizácia. Žiadne ChatGPT. Alebo chyťme ten poisku a vytrhneme ho. Ja som teraz in the wilderness, ja nejdem používať technológie. Počkej, ale to sme blízko stromov, to nesvedčí nič dobré. Ty, akože ten terén tu moc nie je na tej kamere vidno jak na motorkách, ale sú tu také priekopiny a jamy, že... Že ďalšie video vás berem na Tekuovi 2. Na budúce? Ale... Počkej, poď to zvonka natočiť, toto budú dobré zábery. Hej, myslíš? Hej, určite. Skús tomu úplne zo spodku dať plný. Ty kokos. Ale skús tomu, počkej, narastia, pozor. Ja som tu nejak... Skús na silu stočiť volant a príde úplne plný a držať. Počkej, ja sa tu musím nejak odpratať, lebo neviem presne, kde to skončí to auto. Tak a drž ten plyn, len pozor narastia. Hej? Dobre, chlapci, paráda. Ja som nevedel, kam ideš, ani ty podľa mňa si to Takže ja som... Stále hovoril, že nech dá na teba pozor, lebo už to bolo tak, že... Jak by si to porovnal s maďarským tetom? Toto zatiaľ, čo sme Je to veľmi podobné spodnému Maďarsku, ale vrchné Maďarsko, čo je pri Slovensku, tak je akože samozrejme krajšie, lebo ideš po kopcoch, tu asi nepôjdeme po kopcoch. My asi pôjdeme teraz ďalej, ak sa začneme dostávať bližšie ku kopcom. Myslím si, že trošku by sme ale určite ako spríjemnenie, keď máte adventure motorku a niekedy, keď bude leto alebo jar, že nebude blato totálne, lebo tuto má tendenciu byť blato, lebo je to Dunaj, tak ako spríjemnenie
bomba, akože taká trasa namotaná, že nemusíte tým rozmýšľať, špekulovať, vrácať sa niekde, ísť po svojom, tak podľa mňa super, akože. Dobrý mrdník, ty kokos. Kam to pôjdeš potom umyť? Ja mu to vyleštím. Martin, pohode, ja rád umývam auto. Môžeme natočiť, ale neviem, či stíhame, ale snáď hej, no. Stíhame všetko. Ja už len čakám, kedy konečne zapadneme, len ešte sa to neuskutečnilo. To nečakaj také veci, lebo ešte musíme robiť veci dneska. Nechcem zapadávať. Aspoň má dôvod, že nemusíme nič dneska robiť. Môžeme rovno založiť ten kanál. Tuto zapadneme, uvidíš, pozeraj. Ty kokos. Nezapadneme, toto tyko by prešlo. Hlavne drž momentum, jak na motorke, vieš, ak sa to robí. Žiadne, jak na multistrade, že si sadneš a... Čiže, ale tuto to robí za teba, ak multistrada, keď ideš na pločno, či kam to bolo, tak tuto to isté. Nemusíš tu nič robiť v podstate. Máš nejaký airbag na sebe? Fresh. Vidíš, ale to som si mohol, ne? Čak máš ho pred Pri sebou. Martinovi áno. Ty kokos, dobre, ne? Ty vole. A počkaj, teraz prezradíme všetkým týmto autožurnalistom tieto testovacie cesty a... Všetci sem budú chodiť. Si, vieš, lebo oni nevedia o takýchto tajných motorkových... No, už zapadneme za chvíľu, pozeraj. Celkom, Chceli drifty, tak máte drifty. áno. Ale Chcel by konečne to to dať ide nejakú samo. kameru von ešte na auto na budúce. Áno, že ja sa vystrčím, budem ťahať môj mobil. To? No, hej no, musíš cez cestu. Keď tam nebude zábora. Toto už začína byť také lesnejšie, toto sa mi už ľúbi. Adventure. A nezapadol si tam na ten dior, lebo tam je to akože také celkom kruté, niektoré tie blátka tam. Vtedy nebolo blato. Martin, čo by sa stalo, keby ideš na Honde po týchto Yamaha, išiel by si tu z 80? Ešte nič, tá Honda by nič nespravil, ten tlmič, ten by len skopíroval tie jamy. A keby si to moc prepískol, tak by ťa to asi vyhodilo z Takže motorky. tá Honda má dokonalý tlmiček na Dakarovi, že motorka flátuje vo vzduchu Počkaj, ale asi rovno a- zapadneme za chvíľu. Fakt? Ne, neviem. Čo? Je to také Ale rozbočené? prosím ťa, máš veľa výkonov. Hlavne choď, aj keby máš ísť tam, aj keby máš ísť tam, hlavne Keď choď. budeš držať plný, tak nezapadneš. Kokos, to čo sa tu deje? No, Karči, bol si na záchod ráno, či? Ty vole, jak to tu frcka nejaké. Tá Honda má taký tlmič, že on nič nerobí vlastne. Kozaj má teraz Honda. Asi to chcel dopovedať. Dobre, hovor. On nič nerobí vlastne, ale on len stále kopíruje terén a prenašom, keď ideš to moc prepísneš, tak ťa na vyhodí. Honde, na Dakare, na takejto. Neviem. To je Dakar Inspired podvozok na tej Honde. Všetci to chcú tuniť furt a pritom je to dokonalo Však spravené. ale ja som čítal typka, že on s tým jazdí rally a že sa mu prehral ladený tlmič, tak tam rýchlo dal originálny, to vymenil ešte počas závodu a že s tým došiel naspäť do cieľu. Jasné, však oni to jak Yamaha, keď má Origo tlmiče tiež sa nemusíš meniť olej v nich aj 10 rokov. Ale sranda je, že to telo vnútri toho tlmiča je väčšie napríklad ako Katechové, originál na Honde. Však áno, tie ladené tlmiče sú vraky, no ja Však viem. áno. A pritom je to taký vrak. Ja by som kúpil buď Traktív, alebo nič. Tak Traktív stojí 1000, no. Však Ale Traktív má radu, že tú lightovú, čo vlastne Katech má, aj to isté, čo Katech. Buď to tuníš poradne, alebo to netun vôbec, ne? Však ne, potrebujem. all-in treba ísť, to je jak do Potrebujem na tramku. Tramcoinu, keď ideš, tak musíš tiež ísť all-in. A potrebujem zvyšok. Aj, tu si išiel nejakú zachádzku. Nevadí, tak to potiahni rovno a... Ne, kam rovno, aj 10, ak sa dostaneme. Čak tam si budeme vedieť výsť, vieš? Nebudeme plánovať výsť raz. Tak Ale ty nemáš na výber most teraz už, takže. akože výsť tam budeš vedieť, je tam nejaká cesta, ale teraz to už začína byť zaujímavé. Už sa začíname bať. Čo, prosím, s týmto autom sa nemusíš ničo bať. Ja som zobral Suzuki, keď bolo najväčšie zimné blato. Ja som sa všetkého bal. Najväčšie zimné blato bolo ty kokos ešte takéto horšie ako toto a ledva som to prešiel, ale išlo to pohoda. To bol Suzuki, to nebol takýto výkon nemal. To áno. Pohoda úplne. Tuším, nič nejde. Tuším, nič nejde. Ja to ideme takto, aha. Toto je dobrá cesta na vole, tak toto áno, chlapci. Taká bezjamovitá. Nechceš tu ísť nejakou stovkou, že by som ťa natočil? Mohli by sme to tu natočiť ináč z tej cesty. Ale na by ťa tak nešmyklo, že potom tu vyletíš do pola a prekotíš sa, no. Ešte skoro na to auto, až keď Tramko mi pôjde hore, tak potom. Na servis. Akože dobrá cesta, tu keď ideš na nejaké Honde, tak by si vedeli z tých 20 možno. Skôr je na 490. No. A 610 na tento to je taká ideálna, lebo to má výkon na tieto rovinky a vieš na tom ísť. Bomby. Ale na Honde ťa predbehnem. Však ja viem. To je úplne jedno. Ty podľa mňa spávaš s tou Hondou, že si dáš do spálne a máš ju v posteli. Držíš tie rajdy a... Dávam 300 olej tam idem dať, takže pridá mi to asi 0, nič výkonu. Prečo tam chceš do 300 olej? No, lebo to chcem normálne na tom jazdiť. Nemáš čo robiť s peniazmi, alebo čo? Chce iba o 15 € drahšie na výmenu. Však dobre, ale to máš koľko percent z hodnoty z tej motorky? Tak tie rýdke, čo som chcel spraviť, máš hneď koľko spomalí 3% hodnoty tej motorky. To nebudem ani robiť zatiaľ. Keď tam dáš mať spustý olej a nie je na to tá hlava a tak podobne. Ale 300 existuje aj normálny 10V40 na cestný 300Včkový. To doporučuje samotný motor pre tú motorku. Akože nemá oficiálne tu certifikát, ale
mám to zo skúseností z iných motoriek, že som to vždy dával a ten motor vyzeral jak cuker vyzeral vždy ten motor. Chlapci, povedzte mi dôvod, prečo sme to nikdy nešli na motorke. Lebo som ti to hovoril. Lebo je to blbosť a ideš na lepšiu cestu, keď je teplo. Lebo som ti to hovoril a kuse chodíme tam isto. A som to chcel ísť a ty si neviem, no tak keď sa sem do... Akože dobre, je to 20 minút. Keď ideš okruh akože cez Pezinsku do mesta, tak dobre, no vieš si tu odskočiť, ale ako keď môžeš si zajazdiť, môžeš na zelenú, môžeš po našom okolí, neviem no. Koho baví furt chodiť na zelenú? Tak dobre, ako na vyskúšanie sa to dá, ale vieš ako to je, že raz to poješ a už to nepoješ. Prvá 15 stupňová teplota a Honda to bude orať pole. Nie. Budeš ešte mať 600 km zábehu za 2 mesiace. Budeš ešte na teda ešte budeš zabehávať, ty kokos, ešte to zabehneme v Grécku. Jaj? Hondu. Čiže tu je taká vec, nie? Tu je tá farma ináč tuto, pán, vieš čo tu je taká tá... Áno. Hej. Tá, kde som sa pokakal z tých halušok, to som povedal neslušne, ale... Jaj, to si tu? No, tuto je niekde, ne, kúsok. Možno tam aj dostaneme. Hej, tá sa asi vychádza potom von. Či nie na tú cestu porídeme. Poradný, tedy je toto. Ale už akože po 40 minút som dosť vytrasený celkom na chrbte, takže neviem, či by som zvládol týždeň na tomto aute Balkán. Ale ty sedíš na trestnej stoličke vzadu. To je relatívne ešte pôjde terén, ale keď bude Balkán nejaký kamene, tak fú. Ale je to také, že mám takto chrbát, stavce, a takto sa mi furt chodí do strany a možno mi to práve sa vyrovnajú, že sa dostanú naspäť do polohy. Lámoš. Nebolo by mu lepšie v tej zime na tej motorke? Hej, treba to vysadiť a... Tam si sedí v teplúčku, ešte sa mu nepáči. Čiže ale to je to, že trpíš a to si to potom užívaš proste tie momenty, že trpíš na to. Budeš pamätať na starobu, keď ti budú... Tak ale dúfam, že už dovtedy budú také technológie, že niečo streknú a... Hej, streknú ti, no. Najskôr sa dorazíš na Honde a potom ideš, najskôr sa načneš na Honde, potom sa ideš doraziť do auta. Na zábeh. No keď za mladších čas, keď sme mali prvé týka... Za mladších čas, hej, kedy? Keď si mal 20... Pred 10 rokmi, ale pred 8. Okay. Chodili tak na týku, že sme si rýchlo popoli, že sme si búchali hlavy od stropy, takže... To bolo čisto, že kamoš chcel ísť úplne s nami a išli sme, že na prvé pole Bernákové. A po 2 minútach mi povedal, bol zadu na trestnej, lebo ty nemáš skoro žiadny zdvih zadu na tlmičoch. A povedal mi po 2 minútach, čo si asi 10-krát jebol hlavu a zadný bol zadu totálne, že on nechce ísť, že chce ísť domov. My museli odviesť chudáka a myslím, že my dvaja iba. Nám tu byť dosť celkom vytrasený na tejto ceste. Dá sa nejakého mäkkého režimu teraz, či... To je vysoko, akože vyzvihnutý mám podvozok, takže tým pádom nevie až toľko pracovať. A dá sa tam nastaviť, že mäkký režim, alebo nie? Je také niečo? Či jak to funguje? Nie, to máš akože jedno nastavenie. Okay. Výšku si vieš. Ja, že nemá tam také tie ventilky, že vie akože to zmäkčiť, alebo... Nie. Vlastne tá kompresia, odskok je rovnaký stav. Však urobíme dierku do vzduchaču troška a bude podfúčkávať a možno bude mäkší. A nebola to ani príplatková výbava, či to sa nedáva do týchto aut? Nie, toto je najdrahšie podvozok, čo sa dá mať v tomto. No káde teraz? Podľa mňa tam musíš ísť. Tu doprava. Aj, dobré. Môj zmysel pre navigáciu, ale však som nevidel tú mapu. Ale to sa mi ľúbi, že je tu také veľké. Že sa môže niečo uložiť. Natoč tie šroby, čo sú na tých dverách. Aké šroby? Aj, toto čo? Ale aby si mal easy access, keď sa ti pokazí toto, tak môžeš si to opravovať. Akože podľa mňa je to taký prvok dizajnu, ktorý bytočne nemáš luxus, vieš, akože je to taký industriálny. Mne sa to celkom ľúbi. Ono všetky tieto dizajnové prvky, aj tento šuflíček, aj tie šroby vlastne vychádzajú z pôvodného Defendera. Pre pôvodný Defender to mal tak. Ale sa to vlastne spravilo aj tu na krobu. Sa mi ľúbi, že toto sú také KTM šroby. To je kvalitné, rakúske železo. Super je na tom to, že Karči sa z toho teší, že to je spodný Defender a oni ušetrili na vývoji, takže... A na dizajneroch, takže... Pre každého. Zerá tá spotreba zatiaľ? 16,1. 16,1? Tak ale to je čo? Myslíš, že vo offroade to žere viac, na ceste, keď ideš konzistentne? Určite. Pritom na motorke je to čo naopak. Záleží si, či sa nemotáš viac, ale... Čo na Honde mi to... na Honde. Mal som 3,4 na ceste, pri 100 km rýchlosti, čo som išiel a v teréne mi to vstúplo na 3,5. Počkaj, podľa mňa neexistuje recenzia Land Roveru tohto za 100 000, alebo koľko 130, koľko stojí, a o ktorej sa polku videa hovorí o Honde. Čiže ale sme motorkový kanál. Toto je špeciálna recenzia, to si vážte, že žiadny z týchto top recenzentov aut, čo sú na Slovensku, nebudú hovoriť o nejakej Honde proste počas toho. Dozviete viac ako len o jednom aute. Ježiš, to čo bolo? No väčšina ľudí, čo má takéto auto, si kúpuje Hondu, vieš potom, takže ako druhú motorku. Počkaj, ale nejdem dobre. Nejdeš dobre? Aj, sorry, no sa tu zabávame a... To mi to zdalo, že ideme do nejakej huštiny. Do hory tu idem. Ale kaj by si to išli? Inúkaj sa nedá ísť. Si to pozrie na mojej offroadovej mape, lebo... Máme tu vychádzanie kopca vedľa tetu. Zastaň úplne. A to neviem, či je dobrý nápad. Jaký tu ináč na tých videách to nikdy nie je vidno tieto
uhlí, ale však Dozadu vieme ísť stále. môžem sa, jakže to zoviem, to je pravda, no. No ukáž to, zapol si nejaké vecičky? Hop, otvoril som dvere a nejaké blato máme na sebe. Jak si otvoril dvere? Ukáž. Chlapče, ty si budeš veľa toho umývať dneska. Skúsime sa rozmanovať. On ukazuje, ako sme incline, 10%? 10% iba to je Iba nič to moc. nič. Hovorím, že 3-krát taký kopec by sme zvládli. No neviem, v zime na takýchto, pohode. To A ty máš nejaké offroadové gumy teraz, ne? Sú to také akože, jak sa to povie, celoročky, čo sú prispôsobené trocha na terén. Musíme to ešte Takže to natočiť. nie je Takže Pirelli, hej, na aute. Pirelli v podstate, áno. 10%. Cool. Dobre. 11. Yes. Prešli. Vieš ako sa hovorí na motorkách, že len držať plný, že send it, vieš, to je na aute, že neser sa s tým žiadne pomalé, daj plný plyn a vidíš to. Áno, musíš mať momentum a Hej. Podľa mňa ináč to je dosť podobné vlastne, keď si máš fyzika za tým, však jasné, lebo stále ideš na kolesách. Jasné, no. Takže podľa mňa by sme my ako motorkári vieme takéto veci robiť, podľa mňa pohoda. Škoda, že neexistuje stará zelená voda ešte, čo boli kopce, keď bohužiaľ postavili teraz diaľnicu, teda je to dobrá vec, nehovorím, len tam boli také brutálne kopce, na sa chodili offroadisti, veľa ľudí to bude poznať, čo hovorím. A tam sme niekedy šaškovali tiež na autách obyčajných a sme skúšali, že koľko treba, jak sa treba rýchlo rozbehnúť a proste tam sa dalo jazdiť. No, tak... Ako to nás pekne stiahovalo dole, jak sme išli. To som zvedavý, no, že ak nás to bude stiahovať skúšať, keď nie, tu ideme krížom. Hej no, po tejto bočnej ceste. A je mi jasné, že toto video je trhavé, takže ideme si kúpiť nejakú lepšiu vlogovaciu kameru, stabilnú, aby sme vám lepšie videá vedeli natáčať. Ale zase nič. Nič. 11 bočný, ale... To je škoda. A počkať, Je to ti ukazuje aj bočný? Aj tu bočný. Cool. čo by ste povedali na to, že keby takto nejak v lepších podmienkach ideme na Tiku, vás zoberiem ja na Tiku a môžeme si to porovnať, tie auta, že 200-eurové auto versus 130-tisícové. A mne toto príde viac ako 10% kopec. Lebo keď Číňania testujú tie elektrické veci, tak oni tam až iné percentá. Hovoria, že 45 to vyjde tá motorka. Tak ale to sú iné percentá, to sú To sú asi nejaké čínske, to sú podľa mňa. tieto percentá podľa mňa. To máš, keď kúpiš čínske oblečenie, že kúpiš si XXL a je to jak no. M-ko naše. Oni to nejak prerátajú, to sú nejaké čínske stupne, to nie sú percentá. Vieš. To je keď A to sú tiež stupne vlastne. Keď investuješ... Počkaj, 45 stupňov je 100%. Jaj? 11 stupňov je... Vyrátaj si to. Ja, áno, to mi dáva zmysel, lebo aj keď testujú Mercedesy a tieto, vieš, čo som pozeral také videá, tak oni majú že 100% stúpaň alebo 70, ale to není že 90 stupňov, hej? 100%? Áno, alebo 90, hej, oni majú 100% tie také rampy. A to máš len 45 stupňov vlastne. Vlastne 100% znamená, že toľko isto dojdeš hore ako rovno. Hej, presne, no. To je tak ináč tá mierka. To také, musím priučiť. To je také, aby oklamali tých kupujúcich, čo nevedia vlastne, že o čom sa bavíš, tak nevážne však. Začneme robiť testy na Suzuki v takýchto terénoch. Čo máme testy SX4, máme SX4 starú, čo? Máme starú SX4, máme takú 18-ročnú alebo 6. Toko na predaj, ale nikdy sme ho vlastne nepredali. To je presne jak Talaria a CF Moto zatiaľ. Ale je to dobré auto a neoplatí sa to vlastne predávať, lebo... Neoplatí, lebo to má japonský motor, aj keď sa to Maďarsko robí, ale určite sú japonské komponenty. Jak to isté tak na Tenerečke, že donesú... Na Tenerečke je zaujímavé to, že kasňa všetko je robené vo Francúzsku, ale motory, že diely motora sú všetky made in Japan, takže pravdepodobne buď donesú celé motory do Francúzska, alebo to tam skladajú z japonských dielov. Na Suzuki je na tom takto, všetko je tam kvalitné, všetko tam sa rozpadáva, ale samotné auto proste ide. To je super na tom. No hej, a cool je na tom to, že vlastne to auto má v podstate stúpajúcu hodnotu už na bazoši v tomto stave, lebo je to vlastne niečo ako ten Suzuki, čo je ten Jimny, ten nový, že ono sa to vypredalo a teraz to nevieš ani zohnať ani za nákupnú cenu, čo bola proste nová. To Suzuki akože není jak Jimny, to SX4, ale akože v zmysle, že má to fakt 4x4 uzavierku, to má reálnu a že to vyjde, že je to ľahké auto, to má iba nejakých 400 kg iba, vieš. A na Jimny sa dá kúpiť veľmi za lacno a v podstate Jimny prejde minimálne to, čo toto auto, možno ak ne viac. Akože jak sa kúpiť za lacno? No dá sa kúpiť staré, vieš kúpiť relatívne lacno. Čiže staré, ale však načite nové, to nové akože není v ničom lepšie, to nikam nepokročilo podľa mňa. Čiže OK, možno v niečom je lepšie, možno niečom ja neviem, ale staré je ľahké a prejde všetko s ním a v podstate je bezúdržbové. A má kvalitný motor, že sa ti nerozsype, takže... Jimny má veľkú výhodu, že ono je o tonu vlastne od tohto ľahké. Však áno, aj tá váha. Určite, tak ako na motorke, takisto v aute, to je extrémna výhoda proste. To je tá SX4 v podstate. To zistil Hitler v druhej svetovej vojne, že mal ťažký Mercedes, som to čítal, že mal ťažký Mercedes a všade zapadával a všade museli vyťahovať ľahší tuší Mercedes, aby vôbec prešiel terény, lebo s tým jeho
tak ten všade zapadol, že mal nejaký veľký motor, že neviem koľko tón mal a všade s tým zapadol. Si pozrieť YouTube podmienky, že či môžeme takúto sekciu tam nechať. Jaj. Že váha je alfa omega, kupujte ľahké veci do terénu. Ale mne sa ľúbi na tej XC4, že som s tým chodeval kedysi lyžovať, že naložíš tam 4 ľudí. Lyžovať na sách si s tým lyžovať? Hej, ne akože lyžovať, a naložíš tam 4 ľudí, dáš tam proste ten box na lyže hore. A sranda je to, že išli sme na skalku, kde totálne sa nedalo proste vyjsť, že tam všetci zasekli a nevedeli ísť hore. A ja bez reťazí som to proste vyšiel, dal sme 4x4 a normálne sme to akože v pohode to chytilo a išlo to ďalej, to auto. Akože nikdy som sa s tým nezaboril, nikde. Hej, na tom Suzuki akože celkom seriózne funguje tá uzavierka toho differáku a vlastne vieš tam vypnúť aj traction control, ale že úplne natvrdo a máš stály pohon na všetky 4. Minulú zimu sme to boli, tuším, rozbíjať na poli niekde. Čiže áno, to som hovoril vo videu predtým, že sme totálnom blate išli, že takom sme ešte dneska mi nešli. A držal som dvojku, proste 5000 otáčok, aby som to vôbec vedel prejsť a išli sme asi 25, lebo sme to prešli. Dúfam, že to auto ešte pojazdné, lebo ty si na ňom 2 roky jazdil a ja práve, že som sa len stará na vymenil spojku, olej tam mením, už dvakrát som tam menil olej za 8000 km, čiže to je moja uchylka, oleje. A 300 jasné. Presne, to je jasné. Každá moja motorka musí mať do tenečky dám iba 7100, lebo mi to príde absolútne zbytočné mi tam príde dávať. Jak všade inde, ale do Hondy pôjde 300V. Honda musí mať 300V. Honda pôjde 300V, lebo tam rátam, že sa to bude pohybovať vo vyšších číslach tie otáčky, takže musí tam byť 300V a budem to meniť po 1000 km. Alebo 1000. Pozriem mapku. Takže nevýhoda týchto lacnejších offroadov je to, že nemajú tie uzavierky. Má stredovú uzavierku aj Jimny, ale nemá vzadu uzavierku. Ja to nemá ani Suzuki, no. A neviem, či Suzuki nemá. Suzuki nemá, on má len tú centrálnu. Len centrálnu. A potom, keď nemajú veľmi vyšperkovaný trakčný systém, tak na takýchto veciach ti je dobré, že to je otvorené. Lebo on ti vlastne potrebuje stále niekam dať tú silu. Ale keď ideš napríklad na kamene alebo na hlbší štrk a do kopca, tak ty vlastne chceš mať tú kontrolu, aby ti to auto nechodilo do boku a potom tak chceš pozamykať a hociakom v tom momente vlastne máš trakciu na tom kolese, ktoré je na zemi. OK. Takže napríklad veľká výhoda tohto je, že keď sme išli naozaj na ťažký terén s kameňmi, tak to sa ti tam vyštvára pomaličky a to Suzuki by si tam musel proste napáliť, aby to šlo. Tak áno, a tam potom začína byť ten problém, že trháš gumy na tom aute, napraví, homokne ťa kyšklbež a ďalšie veci. No, takže. Ďalej na Záhorí a je to tu fakt krásne, že jak v Bratislave alebo jak u nás v Bernolákove je to také bernolákovské, tak tu proste pozri sa, aké krásne to tu je. Roviny a betóny, jak sa hovorí, a tu je to jak v nejakej inej krajine. Sneh. Ne, vlastne my nie sme už na Slovensku, my sme teraz v Slovinsku. Hej, vlastne nie, ale je to tu fakt cool, že akože ten TED musím pochváliť, že tak je celkom namotaný, že nemusíte sa ani nejako báť, že cez žiadne rampy sme nešli. A fajn, že si fakt užiješ tú prírodu, že keď to zoberieš viac ako tak turisticky a menej ako že sa chceš naháňať, ale v podstate dá sa tu na tých poliach trošku vyblázniť, ale vieš si to fakt akože užiť podľa mňa prírodu. A viem, že veľa ľudí, čo nás pozerá, tak sa rádo pozerá, jak jazdíme na Záhorí, čo už som počul taký feedback, tak neviem síce, či z tohto auta tu bude niečo vidno, musíme poriešiť na budúce takýto vlogovací setup lepší, ale aspoň niečo vám tu ukážeme. A už obchádzame tie vojenské lesy. Lížeme ich, jak sa hovorí. Ale nie je tu zatiaľ piesok, tak veľmi jemne iba. Niekde boli driftovacia cesta. Pieskové úseky, ale to sa na motorke už raz, dva, no. Na Martin už sa tu trošku nudí, lebo už nemá Hondu. Tak, vieš ako, ja by som to letel na tyku. Na tyku, ty si buď tyko, alebo Honda. Otvor si okno, vystrč ruky von cez okno, nech máš taký pocit, že si na Honde. Hlavu si vystrč von, jak v tom filme, hlúpy a hlúpejší, čo sa volá. Ešte tak lupiny v ruky. Len tam je sňah. Kde? Neboli tam lupiny? Aj. Že spotreba, že má to síce 16 litrov, ale keď to dáš delno 3, čo akože v tomto prípade nebude, ale keby to tak je, tak je to zaujímavé, že sa dostaneš vlastne na spotrebu motorky, čo akože keď chcete budžetovo akože sa voziť spolu v aute a chcete sa striedať šoferovaní a mať jedno spoločné auto v offroadu a baviť sa pri tom, že dávať si tu kávičky a tak si no a potom, ja som takto mal už asi 7 aut, ale väčšinou sme sa vždy pohádali s tým jedným chalanom a potom keď dojde k servisnej časti, keď nemáš nové auto za 130 000 a máš auto za 1000 €, alebo za troška viac, tak keď dojde k servisnej časti máš potom problém, že buď máš strašne veľké náklady na pivo, na cigarety, alebo máš náklady na svoje nervy, alebo sa pohádate nejakým spôsobom, lebo vieš, ako traje už veľa, ak sa hovorí. Aj
aj hlavní spoločníci väčšinou traja už veľa menších Tak firmách. ako, myslím si, ja som to myslel tak, že keď si normálny človek a kúpite si normálne auto za normálne peniaze a dáte ho do tam zložíte na ten servis, hej, že nikto nebude žiadne pivo kúpovať ani nič, hej. Takže toto Tak je som to taká myslel, nedomyslená myšlienka. Pošlom ti potom faktúru zo Hej. To, dobre, tak ma radšej vysať, idem pešo domov. Zatiaľ hodnotíš autičko a jazdu. V pohode, no však jazdí to dobre relatívne. Poďme to pohovárať. Troška je to Karči je tam cíka, tak my zatiaľ nás nepočuje. Troška je to tvrdšie, na teku by sa išlo lepšie, ale ne, však v pohode, to je vysoko, to je posadené a na takéto offroadiky, keď si z Bratislavy a troška sa chceš ísť pozrieť do offroadu, tak, Keď si paštikár, jak sa hovorí. tak na to je to ideálne auto, no. No. Na ceste je fajn, asi lepšie ako väčšie offroady. Tak ono je to vždy kompromis, že buď máš poriadny offroad, ktorý sa na ceste ide asi 80 alebo 90, alebo máš niečo medzi. Toto je mne to prípadne, toto je jak Afrika, Twin, alebo keď to mám prirovnať motorkám, alebo GSA mi to možno prípadne. Že proste prejsť tým terén, ale a zároveň s tým vieš ísť rýchlo po ceste. Alebo multistrada. Ne, multistrada je už moc heavy. Podľa mňa sú ešte ťažšie auta od tohto. To je také, že pozri na ten zadok, jak je skosený, aké by ho ukusli. Možno nemali už materiál vo výrobe, tak... Dobre, dajme nejakú rýchlu recenziu, nie parametrovú. My o tom nevieme nič, žiadne parametre, takže aké to má parametre? Parametre to má, motorovo to je 6 valec, vlastne 3 liter, 400 koní, má to mild hybrid, je to na tom vzducháč, čo sme hovorili. Kolesa to má nešťastné 22, takže absolútne nevhodné do terénu. To je jediný rozmer, čo to má oficiálne, či... Dá sa dať menšie, ale nie na tento model, lebo tento model je X-kový model plus nejakým športpaketom alebo niečím takým, že to má väčšie brzdiče. Takže tým pádom na toto sa nedá dať menšie disky. Cool. Dĺžkovo to je veľmi príjemné, lebo to má 5 metrov vlastne aj s tým kolesom. To, čo hovorí Martin, že keby to bolo usegnuté, ono naozaj nie je dlhé to auto, má 4,80. Aj. Na šírku má 2,10 skoro, takže akože široké je dosť. A vysoké je, jak si ho človek zdvihne, no. Takže a teraz sa mi tuším zdalo, že to trošku znížilo, nie? Že, či teraz je najvyššie? Teraz je myslím, že v nižšej, vysokej výške, Aha. má viacero tých polôch. Tým pádom, že sme išli rýchlejšie, to je v tej nižšej offroadovej výške. Bo ak som počul, keď sme bolo vystúpili von, dôkladné. tak sa sfúklo trochu, asi sa vyrovnávala hladina tých oných. Ale to cool. Ľudia to hejtia tie vzduchové podvozky, ale neviem, no aj tak sa to používa. Ja by som mal takú pripomienku, že ste hovorili, že 400 koní? 400. Dal si plný v teréne, nič to nerobilo. To je presne, keď porovnáš 610 a Hondu, že vlastne nemáš kde využiť výkon 610 v teréne, že tých reálne tých 20 kW je rovnako ako 50 v teréne. Teraz ho nepočúvajte, lebo je zaujatý. Teraz to není objektívny lamožrec. Proste mi to prišlo teraz, že to má takých 100 kW to auto v teréne, lebo proste dal plný a nič to nerobilo, vieš ako? Presne 100 kW toto má. To, že sme tam traja na testy, oni po sviatku. Ale to boli tomu, že pozri na tie gumy, však to nemá kde zabrať, vieš, to je presne v teréne, že keď ideš, tak na 610 dáš všetko do zeme. Ten výkon, že v podstate keď dáš plný, Fun factor máš tak jedine čo to spraví, tak je to, že to prešmikuje a akurát tak si ideš huborok. Hľadáme výfuk na tom aute, ale pozri, aký malý výfuk to má. To je euro, čo to je? 7 plus? Či... Čo ty kokos, to tam maximálne 1 liter môže byť aký obsah. To, až vtedy je veľký výkon spoznáš na aute, keď vieš dať nohy do výfuku, tak vieš, tej spoznáš výkon na aute. Ľubí sa, aspoň tu nefekujú nejaké zbytočné koncovky alebo niečo, proste máš to rúru a vybavené. Takže na tých 8 valcoch tam máš tie koncovky, na tých 6 valcoch to je to takéto zrejme. Ja aj to má 2, ja že už sa mi zdalo, že... V offroade kvôli tomu nájazdovému uhlu, ty tam nechceš mať tie koncovky, lebo ich aj tak To je jasné. Hej. To sú výhorky. No dobre, poďme ďalej, zima je tu. To je zase argument, že aby majiteľ toho auta dosť kúpi bol spokojný a oni mohli ušetriť na výrobe. No, není tak, ale dobré. Ty tomu vôbec nerozumieš, prečo inžinieri to tak navrhli. Tak by som to povedal. Anglickí inžinieri tam minuli koľko hodín na ten vývoj a tí koncovky. Podľa mňa išli na nejakú whisky alebo na niečo. Ešte pridáme autu. Dobre. Je to fakt jak multistrada, že aj v teréne, aj na ceste. Áno. Ale zaujímavé, že necítiš vôbec tú rýchlosť. Není ani cítiť tú rýchlosť, je to zaujímavé, čo? Že presne také luxusné auto, že jak na Bavoraku, čo sme sa vozili, na tom 5-kovom, že keď proste pridáš tomu, tak na nejakom aute, ktoré má oveľa menšie odlučenie alebo menej takéhoto materiálu, tak viac cítiš tú rýchlosť. Ale to je... ešte 12-ročné auto. Ja preto to taký dobrý zvuk malo. Aha, áno, lebo som počul vlastne to šušťanie zvonka, že ja, že čo to tak šušti? Ale myslím, Áno, že to išlo spredu od motora, nie od zrešného okna. Ale cool, zrýchlenie celkom slušné.
Tak na to, že to má asi 4 tony alebo 3, ne? Tak to asi Koľko to má? 2,5 tony? Možno s tebou vzadu, No ale však áno. Ja som rátol aj Hondu, vieš. ideme ešte cez babu naspäť. Ale poďme cez los, ne? Aj. No však by sa dalo ísť. Hej. Cez tú cestičku pri lese. To sú asi, ne? Dobre, tak vidíme sa ešte na babe. Brutálne to tu vyzerá na tej babe. Je to dosť zaujímavé, ak je tu sneh, úplne iné zase, jak na tom záhorí. A úplne iné, jak u nás v Bernolákove a Bratislave. Tu teraz bolo slnečko a teraz je úplne iné počasie. No úplne si jak v nejakých lesoch. Paráda, sa mi ľúbi, že máme tu takéto kopce pri Bratislave, že aspoň trošku niečo. Prepadáva sa cesta, hen. Zás? Kokos. Keľu, zás to budú. Lebo toto, čo ste videli tam na poli, vlastne to vyplavené, to išlo odtiaľ. To vtedy boli tie pôvodne, čo? Ha. To zás budú opravovať kokos rok, ne? No, možno aj viac. A tak, čo už, no. Tak tebe to Ja nahodne jedno, hej, ale... tam je padnutá cesta, ty normálne utrhlo svah offroadový. To museli byť strašné dažde tu museli byť vtedy. Toto je fakt, že je taká dosť dobrá zakrúta na Pezinskej. Táto je práve že nepredvídateľná. Je no. Si mohli radšej pozor, Karči, Pozor. Ty kokos. Zas tam niečo lieta v tom kufri. Pojď, dobre, asi si išiel rýchlejšie, ja tu chodím na motorke. Oni potom odbož na to parkovisko, čo tu je naľavo, tam bude určite sneh, možno tam bude dať Myslíš drift hore alebo úplne, niečo. či? Ne, tuto naľavo bude park, no neviem, či tam budeš vedieť prejsť z tejto strany, no. Za chvíľu, akože za pár zákrut. Když tam, že plne na mape, čo je. Celkom si tu veríš. Ale týchto systémy, vieš, ako Tak to dobre, začalo ale ja robia. neviem, či tu je láda alebo čo na tej ceste. To je posolené už. Čo tam trieska? Aj tie svetlice ti tam trieskajú. Ty by museli vybuchnúť, bo dopadneme ako v onom Cybertrucku. Cybertruck, ktorý sa zapalil. Typek išiel púšťať na pole, oné piráty a chudák. Idem na ten rečke teraz. Hej? Počkaj. Kúpim takto. Za 3 mesiace tak budem. Ale podľa mňa tu ideš dosť rýchlo na tých zakrutách na to, že... Akože na to aute není tak cítiť aj na motorke, ale ja keď si predstavím, že takto som naklopený, tak je to asi podobná rýchlosť. To asi ne. Tu je to parkovisko, len asi tam nevieš odbočiť, čo z tejto strany. To môžeme pozrieť. Ale není tam sneh, takže nemusíš tam nechodiť, není tam nič. Vyjazdili to. Možno tam bude láda, ale... Už to zázdili. Ešte možno hore, na tom veľkom Hej. parkovisku. Poďme, bomby. No podľa zvuk jak BMW To áno. G40 naše, či čo to je G30? G30, hej, 6 valec. Podobný motor. To je radový 6-valec. Však to je tiež. Musí byť veľmi podobný. Musíš aspoň to BMWčko dobehnúť. Nemôže nás nejaký oný cestné auto Už sme predbehať. neskončili tých stromoch, lebo vieš ako to zas... Nemám pás. A keď ideš na tyku, to vytlača. Čo je, dajte nejaké emócie, chlapci. No, emócie sú také, že ma dosť naklapa v tom aute. Aj to auto sa dosť naklapa do strany, podľa mňa. Ale akože drží dostatočne dobre. No, perfektne to drží. Na to, že je zima. Máš taký pocit istoty s tou štvorkolkou a s tými veľkými gumami. 22 nízkoprofilakmi. Že moc by som sa akože nebal toho. Auto, takže už sme dojazdili. Predpisov. Jak to šmyklo. Nič, a to nič, to hneď zastabilizuje. To je... Na aute môžeš praviť, čo chceš. Paráda, proste. ty kokos. Hej no. To je úplne... Musíme natočiť úplne také, že bezpečné. poješ to po ceste, potom skočíš do pola, vieš, a predbehneš ten baurak cez pole. Dakar. Už sa nečujem, že ty... Teda keď nájdeme nejakú dobrú cestu, takú polnú, takú hladkú, vieš. na efekt to bude. Moderní šoféri vedia tak rýchlo jazdiť na tých autách, keď majú takéto systémy. Moderní Lebo to šoféri. je, vieš, to je jak na motorke. Keď si kúpiš drahú motorku a GS-u, tak my jazdíme relatívne rýchlo a prvýkrát nás tlačil GS-ak v Banskej Štiavnici. Za 2 roky som videl niekto, že ma vôbec tlačí na motorke zadu na ceste. Tlačil nás? Tlačil nás tej GS, tak normálne sme nedali zdrhnúť, takže To som asi asi takéto systémy mali v tomto aute. Tak to som asi nebol s tebou vtedy. Ne, Na bol tenere si ešte so mnou. netlačil žiadny gezak. Bol si so mnou na tom asfaltovom drifte, takže Dobre. kokozen úplne tu je, ako by sme, vieš, Nejdeš tam, tuto? teraz sa nachádzame v Tuto Tatrách, doprava? nie, tam bude veľa ľudí, nechod A tam môžeš Karči. driftovať? Nechod tam, bude tam veľa ľudí, nechod tam, dobre, počúvaj fakt mňa, veľa ľudí. ver tomu, že tam budú veľa ľudí, pozri sa. Ty Dobre, vole, že čo to je tu nešiel. toľko ľudí? Lebo jediný sneh na okolí Bratislavskom kraji. To je pravda. Kokos, to budú ľudia ešte aj dole na tom Ti parkovisku. hovorím, že nechod tam. Ty kokos, lebo ja si pamätám, že sme tam niekedy, driftovali. Chihuahua. Čo je Či to čo to toľko? bolo? Hej, práve sa nachádzame v Tatrách, na Lomnickom štíte. To bude intro do videa. Takže Karči, čo radšej Cybertruck alebo toto? Ja mám veľmi rád toto auto. Zriek ti tu zadriftuje na onom asfalte. Cybertruck už teraz by sme museli riešiť nabíjanie. By sme sa zdržali, by sme išli o 7 domov až, lebo by sme museli nabíjať. Jaká je vlastne konkurencia tohto auta v tej cenovej relácii? On je cenovej 25 roku, hej? Veľmi není.
Teda je nový Land Cruiser 250. Dobre, nebavme sa vôbec o Land Roveri, hej, o tej značke. Bavme sa o iných značkách. Toyota Land Cruiser. Ja aj Toyota Land Cruiser, okej. 250 je veľmi podobné auto tomuto. Rozdiel je, že oni nemajú vzduchový podvozok a majú len štvorvalec diesel 2.8. Ježišimaria. A stojí takisto, ne? Stojí, a podobne. Nechcem klamať, okolo 90. Tak to by som nedal za štvorvalec 90 000. Keď máš štvorvalec cabriolet, či jak sa to hovorilo. To je aj kúpe so štyrvalcem. To môže dať za štyrvalec, takže dobré, že ja nehejtím, ale mohli tam Japonci, a však to sú vlastne Japonci, tak do Hondy, keď originál podvozok tam je, tak to je také, asi to robia pre väčšinu, alebo možno úsporu, alebo ja neviem. Ale tak akože je pravda, že zas štvorvalec je ľahší, hej, do terénu a úspornejší určite výrazne, ale tak neviem, kto už kúpe 90 000 auto, neviem, kto sa pozerá na úsporu peňazí na spotrebe. Nie som si úplne istý, lebo je to 2.8. To je 2.8. Ono ten objem má, ten štvorvalec, a je to diesel, takže ono diesel je určite sú ťažšie, akože by nature, ako tieto benzíny. Takže tam nie som si istý. Je to motor, ktorý Toyota robí dlhé roky. Takže tam tá spoľahlivosť toho motora bude určite niečo iné ako Land Rover. A človek, to je zase, hej, presne to isté, čo sme hovorili miliónkrát. KTM versus Honda. Aj v autách to platí? Že keď chceš ísť na výlet, tak si zober Land Rover, a keď sa chceš aj vrátiť, tak si zober Toyota. Hej, no. Že aj pri autách to platí, nie je to Takže to motorkách. tak platí. Ako ono to je zase veľmi také, že tie Land Rovery neboli známe tou svojou spoľahlivosťou. Takisto ako pri motorkách snažia sa to dohnať. Dobre, ale keby si odvezeš Land Rover na dodávke do Bosny, tak si nemusel toto riešiť. Vieš? No, Ale zrovna tieto nové Defendery nemajú veľa problémov. Troška, čo trpí a možno na takú kvalitu, naozaj tie zadné dvere samika zasekávajú tie gumičky. No tak to je japonské auto, majú takéto To sú vecičky. takéto blbosti, ale že motorovo pre mňa predimenzované. Takže si myslím, že celkom dobre to spravil. akože Cool. je tu takých pár detailov, ktoré by som možno v tej cene vyčítal autu, keď už sa teda bavíme o tom. A aj sa mi zdá, že tam nesedia moc tie líce plechov vzadu, na tejto strane zrovna. A keď to hovorí, že to bolo nové alebo aké auto, tak ne, tam nemôžeš ísť. Prečo by si nemohol? Není tu nič napísané. Čo tam, a čo tu je? Čo tu je? Na čo môžeš rastia? Na čo môžeš rastia? Než tu hore môžeš ísť, tam sa dať do Karpát, keď No chceš. tam keď si nechcem odvážny. ísť, ale tu, že by si sa nejak šmykol. Jak sa tu, ty máš roklinu? Neviem, chceli sme zapadnúť, ne? Či čo? To bude vtipné, keď to nevycúvam. Však dáš si už konečne ten poriadny offroadový režim. Ale toto je presne jak tenerka, že naháňaš superbajky na babe a potom si ideš do offroadu trošku a ideš ďalej, vieš, že to je presne ten adventure štýl. To sa mi ľúbi na tom, preto som chcel ísť, takže počujem ma. Pohoda, vieš, teraz pôjdeš von a teraz ich ešte predbehneš. Ale toto by si dal aj s firemnou fabkou, vieš, že? Hej? Ale to nemôžeš takto hovoriť do videa. Aj Tak s firemnou fabkou dáš akože Aj všetko superbajkom by si relatívne. toto Dáš dal. reťaz a ideš, vieš ako, aj to firemné, takže. Toto je také, mne to pripomína fakt, keď paštekári idú testovať terén. ale všetky testovacie videá aut sú takéto. Akože tam keby vyjdeme, tak Tam sa dá ísť hore, akože úplne v pohode, čiže Lukášom sme tam išli, na oddech. Takže dobre, jasné, že chalani robia lepšie videá, profi, čo sú auto títo, ale čo ja viem. Akože, tak či tak sa to testuje na nejakých, ideš nejaký kopec niekde, ale aj tak 99,9% jazd bude max takáto offroadová pre väčšinu ľudí, takže. No dobré, a to vráťme sa k tej konkurencii. A čo tam ešte teda je v tej cenovej kategórii? Podobné je tam tomuto. G-čko, ale G-čko v rovnakej cenovej kategórii kúpiš možno 3 až 5 ročné. OK, tak to ne. Potom? A G-čko samotné je menšie auto, hej, Pravda. ľahšie auto. No tak G-čko je iba na frajerinu, či to má nejaký zmysel v offroade alebo tak? G-čko v offroade je fakt dobré auto, ono má predu, vzadu uzavierky, strednú uzavierku, poctivý podvozok. Takže G-čko do offroadu je veľmi dobré auto, ale kto zoberie 200 000 auto do offroadu? Čiže o tom sa Ale bavíme. Ineos je vlastne, nie? Teraz, A teraz novinka je vlastne Ineos, Grenadier. ale tam sa bavíme zase už tam ten pomer, jak to ide na ceste, jak to ide offroade, je úplne niekde inde. Ineos má vpredu pevnú nápravu, vzadu pevnú nápravu, Ježišmarja. tiež má vlastne len pružinový podvozok, takže takéto pohodlie. Tým pádom, že to má aj vpredu vlastne pevnú nápravu, nemá to klasické riadenie ako tieto autá, na ktoré som zvyknutý. Nepamätám sa, jak sa volá tá technológia, otočný čap alebo niečo také. Takže ono to vlastne nedrží stredovú polohu volantu. Keď to takto pustím, ten Ineos treba proste naprávať. No, To je katastrofa. Na druhej strane, ja som ho skúšal raz vo frontovom parku v Orchovej Potvoni. To auto je extrémne také pevné, stabilné,
človek toho cíti, že to je poctivý offroad. Takže keď niekto chce naozaj nejaký overlanding a zobrať ho hoci kde niekde do Bosny na kamene, alebo ja neviem, kde proste dole sa rozbíjať, určite by som kúpil radšej Ineos. Keď človek chce auto, ktoré chce na každý deň a chce ho občas zobrať do Bosny s tým, že stiahnutým bruchom tam prejde, tak si kúpi niečo takéto. OK, ale problém bude dojsť do tej Bosny. Ale pohode, však sused to má, jazdí s tým, ale... Tak vieš, akože všetko je pohode, to je... Pohoda je relatívny pojem, každý má iný pomer toho, čo je pre neho zlé, alebo čo zvládne. Musel tam meniť pneumatiku, lebo to bolo moc zlučné. Jak ty by si nezvládol jazdiť na Honde, tak... Ja by som zvládol jazdiť na Honde. Ja som začal na Honde, ty. Hej. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute. Už umýva. Hlavný umývač. Ale nič moc teda, no.